Ahoj, ak ste dostali tento mail, idete s nami na splavovanie alebo raftovanie. Pokiaľ idete vlastným autom, vidíme sa na mieste. Ak idete s nami, tak vám služby dopravy zabezpečíme my. Bližšie podrobnosti v maili. Čo budete potrebovať? Nezabudni si občiansky preukaz alebo pas a preukaz poistenca. Takisto si zober lieky, ktoré zvykneš užívať. Určite si zober spacák minimálne s komfortom do minus 5 stupňov Celzia. Nejaká deka, vankúš takisto neuškodia. Ďalej si vezmi veci na kempovanie ako šálku, tanier, kempový príbor, čelovku a pre prípad aj nožík. Zober si oblečenie ako do teplého počasia, tak aj do chladného, keďže sa môže pomerne rýchlo zmeniť. Určite si nezabudni svoje najkrajšie plavky, slnečné okuliare, krém na opalovanie, ale aj pršivníč. Pokiaľ zvykneš používať, zíde sa ti aj kefka, pasta, sprcháč, uterák a podobné hygienické výdobytky. Nie sme žiadni divosi. Obedujeme väčšinou v miestnych reštauráciách a do raftu si zober nejaké horálky. Nemáme s nimi problém, je to raftovanie a nie parlament. Nezabudni, že potrebuješ poistenie na rizikové športy. Nie je to klasické cestovné poistenie. Ak máš záujem, tak ťa poistíme u nás. To je všetko, vidíme sa, vode zdar.